Na Trenčianskej základnej škole na Dolinách otvorili 3 triedy pre autistické deti. Zriaďovateľom špeciálnej súkromnej školy je občianske združenie Autis. Deti s autizmom zdieľajú s ostatnými žiakmi spoločné priestory. Špeciálni pedagógovia v tom vidia dobrú možnosť integrovať deti s vývojovými odchýlkami do spoločnosti. Ráno kráčal po školských chodbách s ostatnými deťmi aj prvák Andrej. Pozná už abecedu, no kvôli autizmu potrebuje pri výučbe špeciálnu pomoc. Andrejkov svet je v podstate v tom, že je do určitej miery egoista, samozrejme, a vlastne všetko chce riešiť sám a na všetko chce mať ten správny názor a všetko musí zapadať do seba tak, ako to sa jemu v tej hlavičke jednoducho podarí poskladať. To sme radi, že toto tu vzniklo a kde ten prístup k tým deťom je dosť individuálny. Andrej chodí do jednej z 3 tried špeciálnej základnej školy, ktorú zatiaľ navštevuje 10 detí. Starajú sa o ne 5 pedagógovia. Učebne majú 2 časti, relaxačnú a vzdelávaciu. Nezvoní v nich. Zvuk totiž pôsobí na deti rušivo. Dnes máme štvrtok, takže tam sa jedná o ten slovenský jazyk, literatúru, rozvoj komunikačných zručností, sociálnych zručností a takéto pracovné vyučovanie. Ono to ide celé tak plynulé, bez prestávok a tým, že vlastne ide o ten individuálny prístup, že sa berú po jednom. B. Hľadám B. Ako? Výborne. S. Ako? Cibola. Ukážem ti to. Dobre, ukáž mi. A je to naopak. O 8 začína vyučovanie do 12:30 a potom je školský klub detí, kde deti chodia na hypoterapiu, raz do týždňa chodia na koníky, máme felinoterapiu, chodia na mačičky, snozelen miestnosť, tam sa robia terapie, čiže arteterapia. Občianske združenie Autis si prenajalo v priestoroch základnej školy na Dolinách jeden blok s triedami. Ostatní žiaci môžu autistické deti stretnúť na školskom dvore či v jedálni. Deti na seba reagujú dobre. Zatiaľ skúšame teda v jedálni, či to nebude nejaký problém. V tej jednej časti majú vyčlenené 2 stoly, kde teda s pani učiteľkami obedujú. Určite je prospešné pre ostatné deti vidieť, že existujú deti, ktoré majú nejaké problémy, ktoré sa odlišujú od ostatnej populácie. Rodičia autistických detí doteraz nemohli umiestniť v okolí Trenčína dieťa do špeciálnej triedy. Dominika Kusa, RTVS.